Fascinuje vás história a dejiny? Chceli by ste vidieť na vlastné oči dokumenty a rukopisy tak vzácne, že musia byť uschovávané v trezore? Ak áno, tak máte jedinečnú príležitosť. Slovenská národná knižnica v Martine pripravuje pri príležitosti Medzinárodného dňa archívov a 65. výročia vzniku literárneho archívu Jedinečný deň. Čo máte pripravené pre návštevníkov na tento deň? Návštevníkom počas Dňa otvorených dverí predstavíme literárny archív, prácu nás, archivárov, a zároveň im ukážeme niekoľko vzácnych dokumentov, ktoré sú uložené v trezoroch, tie také, ktoré sa nepožičiavajú ani sa nesprístupňujú bežne verejnosti. Ukážeme im jeden z najstarších zápisov na Slovensku známych v hlaholskom písme, ukážeme im rukopis hymny Nad Tatrou sa bylíská z roku 1844, ukážeme im vzácne stredoveké rukopisné knihy a ukážeme im napríklad aj krasopisný zošit Ľudovita Štúra, ako si písal do písanky, keď mal 14 rokov. Zároveň návštevníkov pozveme do priestorov archívneho depotu, kde sú uložené archívne dokumenty, aby videli, ako sú archívne dokumenty chránené. Fotografie v literárnom archíve sú veľmi cenným našim kultúrnym dedičstvom získaným, pretože ide o veľmi staré fotografické techniky. Od dagerotypie, ktorá vlastne bola objavená pred 180 rokmi, tak vlastne uplynulo 180 rokov a táto ukážka je z roku 1849. To je kalotyp s portrétom Jozefa Miloslava Hurbana, ktorý má teda 170 rokov. To zariadenie sa volá fonograf, predchodca gramofónu. Je to veľmi technicky premyslený nástroj, ktorý funguje na princípe mechanickom, nie je tu žiadna elektrika. Na toto miesto sa vložil voskový fonografický valec, ktorý vlastne predtým neskôr sa používala platňa. On sa nasunul sem. Tu bola pôvodne ihla s membránou, na ktorej bola ešte umiestnená ozvučnica, ktorú momentálne nemáme. Keď sa to tam nasadilo, ihla sa zasadila na valček, kľuka sa natočila a potom tu vidíme páčku, ktorou sa spúšťa celý mechanizmus. Ak chcete vidieť vzácne historické dokumenty, môžete si ich pozrieť už v utorok 11. júna od 9. do 16. hodiny v priestoroch Literárneho archívu Slovenskej národnej knižnice v Martine.